Dobrý podvečer vám všem. Vítejte, máme opět uh, webinář uh, Zlatá Minza a dnes je to spíš rozhovor. Bude to atypický rozhovor o financích s člověkem, který, se od, roku, který od roku 2017 pracuje ve finanční oblasti shodů okolností, byly zaměstnancem jedné pojišťovny. Ale uh, přesto se dostal uh, do finančních osobních problémů. Uh, kleslul na dno a podařilo se mu z ní opäť odrazit. Menej sa Andrej Jurč, som velice rád, že prijal dnes pozvánie. Vítej. Ďakujem za pozvání, Jirka, a prajem pekný večer všetkým, čo nasledujú. Uh, prosím ťa, řekni tak na úvod. Uh, pracoval si v pojišťovne. Uh -huh. uh, proč konkrétne si sa do tých problémov dostal? A jak? Uh, premýšľal som nad tým, ako to čo najjednoduchšie vysvetliť a uh, ne... Popsať. Áno, áno, najjednoduchšie mi prišlo to porovnať možno s niečím podobným, ako je v údavkách závislosť. Hej, keď máš nejakého gamblera, alebo človeka závislého na alkohole, na drogách a podobne, ono to môže znieť tak zvláštne, ale ty keď prídeš zo sféry, kde tých peňazí veľa nezarábaš a zrazu zažiješ ten úspech, ako ja napríklad, keď som začal zrazu zarábať 4 krát ako, ako predtým, mm -hmm. tak, sa, uh, tak sa necháš tým úspechom ako keby ovládať. Ty si zmeníš okamžite životný štandard, nie si na to jednoducho pripravený a v podstate zažívaš uh, takú eufóriu z toho všetkého. A ty, keď nie si dosť zrelý na to, aby si zvládol v podstate to, že ten úspech zažívaš a máš peniaze, tak sa ti veľmi jednoducho môže stať, že prestaneš byť disciplinovaný a začínaš robiť chyby. Napríklad kupuješ si drahé veci, ktoré reálne vôbec nepotrebuješ a tak ďalej a tak ďalej. No a ty v podstate ani, ani, neprídeš na to, že sa začínaš dostávať do tých problémov, až nakoniec tie problémy prídu. A najťažšia vec pritom je priznať si, že ten problém máš. A to je asi asi tá najväčšia výzva pre každého človeka, ktorý niečo také zažíva, pretože kým ty sám si nepriznáš, že je problém, ako napríklad aj keď ten závislý človek, tak to nevieš riešiť. A darmo o, ti iní ľudia chcú pomôcť alebo radi, lebo už vnímajú, že je niečo zlé, aj ty vnímaš, že je niečo zlé, ale bohužiaľ s tým nedokážeš tú chvíľu nič urobiť. Ja som mal to šťastie, že, že prišla chvíľa, kedy som s tým začal bojovať a dostal som sa z toho, Bohužiaľ, veľa ľudí uh, sa z toho nedostane, alebo sú na tej ceste, alebo nevnímajú tie indície, alebo možno ich aj vnímajú, len nevedia ako z toho von. Takže mm -hmm. to je aj dôvod, prečo. Prečo, prečo som, mluvíš? Áno, prečo o tom hovorím už aj takto nahlas, pretože keď si niekto myslí, že je to jednoduché, vôbec to nie je jednoduché o tom rozprávať. Tento rozhovor pre mňa dnes bude ťažký, ale verím tomu, že to, že ja dneska vystúpim takto a budem o tom rozprávať, tak dodá odvahu iným ľuďom, ktorí sú v podobnej situácii a zdôveria sa uh, ľuďom zo svojho okolia alebo najbližším a začnú to riešiť, aby sa nedostali do nejakej naozaj finančnej krízy, a možno je to pre nás aj taká výzva pre rôznych poradcov alebo sprostredkovateľov, či už z od Maklerov z bank, aby si uvedomili, že tá naša práca naozaj spočíva v tom tým ľuďom pomôcť v týchto veciach. A my máme byť tí odborníci, ktorí nedovolia, aby naši klienti sa dostali do takejto situácie. Ako a když sa náhodou vieme, niek niekto z nich je v takýchto problémech, tak on by mal byť ten prvník, kto sa to dokáže Áno, všestná. áno presne a tak. Presne. Co si skupoval tej konkrétne? No, začalo to oblekmi na mieru, pretože okay. naši manažeri sa pekne obliekali, veď poznáme to všetci, chceš chceš vyzerať, máš pocit, že už keď si manažer, tak musíš nejako vystupovať, lebo tú prácu ako robíš a tá pozícia, ktorú máš, musíš nejako prezentovať. Takže mm -hmm. začalo to práve na tých oblekoch, ktoré v podstate dneska už malo kedy nosím, ak nie je príležitosť, naozaj nejaká, nejaká situácia dôležitá, tak ho ani nevezmem. Hej, že to bola taká práva vec. A taký najväčší výstrelok, ktorý bol, uh, tak bolo auto. Uh, Za si, uh, 45 tisíc. Okay. Uh, je to... Pre niekoho to môže byť veľmi veľa, pre niekoho to môže byť málo, závisí od toho, že koľko zarába, ale bola to riadna pálka teda a to auto, uh, síce som sa v ňom cítil ako frajer, ako, ako šéf, Veľmi dobre to vyzeralo na ulici. Bol to pôžitok ho šoferovať, vystúpiť z neho, ale bol to jeden z tých hlavných spúšťačov uh, tej situácie, ktorá potom nastala. Ty máš ženu, dieťa. Áno. Keď sme spolu hovorili, čo um, na toto říkala tvoja žena, na to, že si kupuješ obleky na mieru, že si kupuješ také uh -huh. drahé auto? Vieš, vtedy sme vôbec nemali žiadne obavy pretože ten príjem bol dostatočne vysoký na to, aby sme si to mohli dovoliť. My dokonca aj vtedy, napríklad, moja žena bola tehotná a išli sme rodiť a ja som si mohol dovoliť zaplatiť súkromnú kliniku, aby mala čo najlepšie podmienky na to, aby priviedla naše dieťa na svet. Čiže vtedy človek nemal núdzu, nebol problém vytiahnuť z účtu peniaze a, a poslať to. A musím povedať, že v tomto mi žena veľmi dôverovala. Čiže ono aj dosť dlho trvalo tým sme začali riešiť to, že vôbec nejaký problém z mojej strany nastal. A začalo to, ale nie tým, že by sme nemali peniaze na účte, že by sme si nemohli dovoliť tie veci, ktoré sme si dovolili doteraz, ale skôr to bola taká mentálna únava z mojej strany. A vtedy ona začala vnímať, že sa niečo začína diať. Hmm. Jak dlho to trvalo od toho momentu, kde si sa začal kupovať obleky na míru, k tomu momentu, že si začal, že začali problémy reálne? Mhm. Mm No, ja to vnímam tak, že problémy začali, uh, tie hlavné keď som kúpil auto, to už okay. budú nejaké dva roky. Čiže ten proces, odkedy, odkedy naozaj uh, za, na, začal taký veľký vzostup a potom ten postupný pad tak je dvojročný. Uh -huh. Že to nebolo zo dňa na deň. Ak má niekto predstavu, že do toho spadneš okamžite, tak to tak nie je. Možno aj preto je tak ťažké pre ľudí sa s tým vyrovnať a to riešiť. Alebo vôbec rozumieť sám sebe v tej situácii. Mm -hmm. um, jak sa to... Co sa konkrétne... Takhle, predpokladám, to auto si zase nekúpil, že by si zaplatil 45 tisíc. To bylo na leasing. Áno. Um, ešte si měl hypotéku, predpokladám. Áno. A... a když si měl vysoký plat, kde, kde sa se to tam začalo komulovat, jak ty problémy začaly se projevovat reálně? Mm -hmm. No, tie problémy začali uh, sa prejevovať vtedy, keď uh, um som začal byť unavený z práce. Že ja som jednak, že keď som bol manažér, som robil strašne veľa pohovorov, do toho som vzdelával ľudí svojich, ale aj iných a, a tak ďalej, a tak ďalej. A v podstate, keď skončil rok, už sme mali po Vianociach a tak ďalej, keď som si zobral jednoducho voľno, ja som mal obrovský problém v januári opäť vstať a ísť do práce ja som najprv tomu nerozumel, som si myslel, že to bude vec, to bude trvať možno pár dní, možno týždeň, ale ja som ležal v posteli, pozeral som na strop alebo do stropu a nebol som schopný jednoducho z tej postele vstať a ísť riešiť tie veci, ktoré som mal. A vo finančnej sfére, kto to pozná, tak vie, že ak nestaneš do práce, nezarobíš peniaze. Ak si v tejto sfére ešte aj manažér a nedávaš pozor na to, ako ten tvoj tím funguje, môže sa veľmi jednoducho stať, že ten tím ten sa ti začne rozpadávať, lebo ľudia potrebujú stále s niekým komunikovať. No a v podstate vtedy to pomaličky začalo. Jednak z tej unávy z práce do toho vysoké finančné náklady a to sa začneš tak pomaličky do toho zamotávať. No a to je v podstate potom ten výsledok, že už si na tej ceste. Vlastne problém. problém nebyl ani tak v tom autie, v tých oblecích. Problém byl v tom, že sa nasadil určité pracovní tempo, ktoré sa dlouhodobě nedalo udržať. Áno, aj to boli jeden z hlavných dôvodov. A potom si smysle, že to tempo vydržíš viečne mm -hmm. a přispôsobil se na to životný styl a najednou si videl, že to nestíháš a čím víc, to, to trvalo, tak tým mm -hmm. více z toho desil a tím více sa tí tie problémy hromadili. Aj to, ale ďalšia vec je, že trávil som strašne veľa času v práci, Chodeval som neskoro domov, bol som málo so svojou ženou a so svojím malým synom, kedy tá žena potrebuje doma pomoc. Nestačí len, že nosíš peniaze a všetko je fajn, ale potrebuje aj vedieť, že si tu pre ňu. Pretože ona v momente, keď sa dostane na materskú dovolenku, je zavretá medzi štyroma stenami a tá opora jednoducho jej začala chýbať. Hej. Mm -hmm. Do toho strašne veľa komunikácie bolo pracovnej, či s kolegami, s kolegyňami, telefonaty po večeroch, že aj keď som prišiel domov z práce, tak som nebol doma. Myšlienkami som bol stále niekde inde. Buď som písal s kolegami o nejakých veciach, alebo sme spoločne telefonovali. Čiže nie len, že som nebol doma cez deň a prišiel som neskoro, ale ja som nebol doma ešte ani večer, aj keď som tu fyzicky sedel. Hmm. Jaké sa ti tak naakumulo, naakumulovali druhy potom? Uha, no, mm, ako by som to tak jednoducho povedal... Um, Povedzme, že to, čo som za poslednú dobu splatil za tie dva roky a tak ďalej, uh, tak bolo niečo okolo 20 tisíc eur. Uh -huh. A jak si vyriešil tú situáciu, keď si videl, že už je to neúnosné? No, najprv som začal strašne bojovať sám so sebou. To je v tejto situácii najťažšie uvedomiť si, že máš problém. Keď mhm. máš problém, je veľmi ťažké požiadať o pomoc. Uh, preto aj sa snažím takto o tom otvorene hovoriť, aby ľudia si nemysleli, že, že chlap musí byť stále ten silný a, a uh, vieš, vždycky sa o ňom musí niekto oprieť. Uh, Sila podľa mňa aj, aj tej mužnosti je v tom, že vieš si priznať, že niečo nezvládaš. A to mhm. ja som v tej dobe nedokázal. Uh, keď už som sa konečne dostal do tej situácie, že musím to riešiť, lebo už reálne išlo o existenčné veci, že či budeme mať na to zaplatiť hypotéku hej, a podobné, tak už som bol viac menej do toho dotlačený. Vtedy som si povedal, že Andrej, ego musí ísť na bok, ono v podstate aj čo z toho ega ostalo. Hej, to tiež je na debatu, že z toho ega veľa neostalo, mm -hmm. ale ale už to muselo ísť na Vtedy som s tým vyšiel vonku, jednak som sa rozprával o tom veľa so ženou. Hľadal som také butľavé vrby, že s kým by som mohol riešiť tie veci. A musím povedať, že veľmi mi v tom pomohla rodina, ale strašne som sa hámbil za nimi s tým prísť. Na začiatku mi veľmi pomohla sestra v tom, že nepýtala sa prečo, proste pomohla. Jednoducho bolo treba peniaze, tak tie peniaze požičala a dlho čakala, bez toho, aby mi pripomenula čo i krát, že som tie peniaze dlžný. To je obrovská vďaka naozaj pre, pre moju sestru, že to zvládla. Takisto mi ohromne pomohli potom rodičia, aj keď vieš, ako to je. Nechceš prísť za rodičmi a povedať, že máš problém. Chceš, aby boli hrdí na teba, že si niečo zvládol. A ty práve hm. naopak prichádzaš s tým, že si problém vytvoril a nevieš z neho vonku a hľadaš tie možnosti všade možné, len nie tam, kde sú a kde sú najjednoduchšie. Ak je naozaj dobre fungujúca rodina, treba nazvierať tú odvahu v sebe, prelomiť to a ísť sa s nimi porozprávať. A to je, v tom mi najviac pomohla naozaj rodina, že mi dali taký ten uh, čas uh, s tým, že som mohol začať riešiť tie problémy. Ale nebola to len rodina, kto mi pomohla, lebo ja by som to sám nezvládol. Ak si niekto myslí, že niečo také zvládne sám, tak to asi klobúk dole, keď niekto taký sa nájde, ale mne strašne pomohli aj ľudia mimo rodiny. Hmm. Ja možno aj touto cestou by som sa im chcel poďakovať, pretože nebyť ich, tak možno ešte do dnešného dňa sa s tými problémami potýkam. Neviem, či ich môžem aj takto menovať. Uh, bez toho, aby si menoval firmu Môžeš. Nebude, nebudeme robiť značku, určite ja, nie. nechcem robiť reklamu, to, toto je pravidlo, je mi jasné, ale jeden, jedna z najväčších, uh, oso, akože obrovská osobnosť, ktorá mi veľmi pomohla a nemusela, lebo ma nepoznal uh, ten človek do tej doby a ja som v podstate sa dostal do jeho života v tom najťažšom čase. Kedy si zmenil kvázi? Kedy som zmenil prácu, tak bol pán Igor Čečko. To, hmm. Ja ešte dodnes, keď si spomienim na to, čo všetko pre mňa urobil, tak mám zimom riavky. Naozaj, mm -hmm. to je človek s obrovským srdcom, dušou a každý, kto ho pozná, som presvedčený o tom, že, že potvrdí, aký typ človeka to je. Naozaj, obrovská, obrovská dobrá duša. Znám ho z okolnosti, tak si mm -hmm. Nikde som si trochu nadalko, nikdy som ho nepoznal osobne, ale trochu znám. Uh -huh. Veľmi rád, keď bude taká príležitosť, tak vás zoznámim. Určite si máte čo povedať. Vynikajúci človek naozaj. Po ňom štafetu v podstate prebrala jedna pani, Betty Janičová. Ona to mala so mnou veľmi ťažké. Naozaj veľmi ťažké. A je pravda, že veľakrát sa mi snažila dohovoriť a mala obrovskú trpezlivosť so mnou a čakala, kým ja si niektoré veci uvedomím. Vieš, lebo je jednoduché prísť za niekým a dať mu radu a toto urob. Hmm. Ten človek to nebude, uro nebude to robiť, pretože sa sám potrebuje dostávať do stavu, kedy pochopíš jednoducho, že, že tie rady, ktoré dostávaš, majú svoj význam. A Skús, teď, skús byť trochu konkrétny. Vlastne, hmm. a co ti tie lidé radili a k čemu te museli presvedčovať, na co by si třeba sám neprišiel? Hmm. No, Vieš čo, ono to bude znieť troška smiešne teraz, áno, ale mm. najjednoduchšie riešenie pre mňa z toho von bolo predať to auto. Mm. A to bola jedna z prvých rád, ktorú, ktoré mi dali uh, nie len rodičia, keď som sa s nimi bavil, ale napríklad aj Betty. Možno keď to teraz sleduje, tak sa aj bude smiať uh, na tom, ale nie je to jednoduché pre chlapa, ktorý si kúpil auto za svoje ťažko zarobené peniaze, aby ho prezentovalo zrazu hodať preč sú určité veci, ktoré u chlapa vzbudzujú taký pocit mužnosti u neho. A to auto bola jedna z týchto vecí. Čiže napriek tomu, že to riešenie bolo veľmi prosté, tak bolo pre mňa veľmi ťažké. Čiže toto napríklad bola jedna z tých vecí. A ako náhle som to urobil a prišiel veľký balík peňazí na účet mal som konečne takú slobodu a čas začať riešiť tie, tie, svoje problémy, lebo už som vedel, že, že mi nehrozí uh, tá finančná kríza, lebo mám dostatok peňazí na to, aby som to zvládol. Hmm. Čiže napríklad toto bola taká jednoduchá, ale dobrá rada. Hej. A, a potom... když hmm. ťíkáš, že proste pro chlapa je težké prodať auto. Hmm. Um, bylo to proto, protože by si... Bylo to čistě kvůli tvé osobní mužské ješetnosti? A nebo si si na to díval, že co by si opäť nepomyslela pomyslela rodina, nebo si si říkal, co by si o mne pomysleli klienti, anebo si si říkal něco takového obecného, že to sa nepatří, abych já ja prodával auto. I jak sa konk konkrétne z toho to je správne? Na všetko z toho, čo si povedal, odpovedám áno. A dodal by som ešte jednu vec, že za tým autom bol príbeh. Okay. Ej, a ako som sa ja k nemu dostal, koľko som musel na ňo robiť, lebo ja som si to naplánoval. Ja uh, jeden rok, keď som to auto našiel, nikdy som nebol autíčkar, Hej? Čiže mne mm -hmm. keď niekto dneska sa opýta, že aké máš auto, koľko má kilowatov a tak ďalej, ja poviem, že neviem, má štyri kolesa a volant. Hej? Čiže ja vôbec nie som takto na auta stává. Ani do tej doby som nikdy nebol takýto na auta, mm -hmm. ale keď som to auto uvidel, to bola láska na prvý pohľad. Vieš? A v tej som si povedal, <laughs> že ho musím mať. A nezastavila ma ani tá cena. Preto ja som ten rok tak strašne tvrdo pracoval, aby som si ho mohol dovoliť. Čiže to bolo vysnívané auto, doslova. A preto aj tak ťažké bolo sa s ním lúčiť, pretože keď som ho predal, tak s tým autom odišlo aj kúsok mňa, uh, v podstate kúsok mňa. No tá doba, čo všetko som obetoval, preto aby som ho mohol mať. Mm. Ale možno ešte keď sa vrátim k jednej rade ktorú som hm. dostal, a to je práve o tej tretej osobnosti, o ktorú som chcel spomenúť, tak to je môj couch, náš dobrý priateľ, ty ho tiež poznáš, aj si ho mal vo svojom podcaste a to je Tomáš Kromka, ktorého ano, zdravím. Áno, o muzeu poistenia sme. Áno, muzeu poistenia. Vynikajúci človek a on mi dal tiež jednu veľmi dobrú radu. Andrej, začni chodiť medzi ľudí. Prestaň byť doma sám. Lebo ty keď sa dostaneš do takéhoto stavu, zavrieš sa doma medzi štyri steny a máš pocit, že aspoň oddychuješ, relaxuješ, ale to je skôr taký útek pred tými problémami, ktoré máš. A nevieš si predstaviť zrazu, ako medzi tých ľudí sa máš dostať. Jednak máš jedna s klientami, máš sa starať o ich veci, máš ísť ešte vonku a tak ďalej. Čiže v tomto mi strašne pomohol Tomáš a na základe jeho odporúčaní som začal rozbiehať rôzne aktivity, ktoré ma neskutočne pozitívnym spôsobom nakopli a dneska Mám dostatok odvahy na to, aby som o týchto veciach zlých, ktoré som zažil, aby som o nich mohol rozprávať. Čiže naozaj aj pre tých, ktorí možno sa tak utápajú doma v nejakej depresii, choďte medzi ľudí, nemusíte sa s nimi rozprávať, nemusíte ich poznať, proste len sa prechádzajte po meste, vnímajte, čo sa deje. Veľmi dobrá rada napríklad bola práve od Betty, ktorú som predtým spomínal. Andrej, choď na prechádzky. Aj keby si mal byť sám, ale vnímaj to okolie čo sa zmenilo za tú dobu. A ja som začal chodiť, ale aj to bolo ťažké, vysť vonku, aj sám niekde vonku, lebo zase v tých svojich myšlienkach a tak ďalej. A zrazu si prišiel na to, že, aha, ten, tento strom začína v tomto ročnom období nejak troška ináč voniať. A začal som sa ako keby uh, tešiť na to, že... Idem v lete hore tým kopcom a zás pôjdem okolo toho stromu alebo okolo toho kriku, lebo som vedel, že len na tom jednom mieste tá vôňa bola. A také troška sklamanie bolo, keď tá vôňa prešla, lebo už máme zimu, už, už to zmizlo preč, ale opäť prejdeš po 3 metre ďalej a opäť vidíš niečo nové. Hej? Čiže bolo veľmi pekné uh, chodiť či už po tom meste, či po tej prírode a keď si začneš všímať takéto veci v malom zrazu prídeš na to, že z tej hlavy tie problémy ako keby samé vyšumeli von. Že nezaťažuješ hlavu týmito problémami, ale hľadáš maličkosti v tom živote, ktoré ťa začnú tešiť. A v tomto oni mi strašne pomohli. Nedelo sa ti to, že si nemohol spáť kvôli starostem, ktoré si uh, nie, že som nemohol spať, nemal som problém zaspať, lebo som bol tak unavený, že už som musel spať, ale spal som strašne málo a chodila som spať strašne neskoro. Uh, to znamená o druhej, o tretej v noci, keď mi trebalo o 7 vstávať, pretože my to máme tak doma nastavené, že žena chodí skôr do práce, čiže ona nemôže chlapca brať do škôlky, čiže ja musím ráno vstávať a ho brať a si vezmi, že denne som mal spánok 3, 4, 5 hodín, keď sa podarilo. Hej? Pretože tá samotá večer v tej tme mi jednoducho robila dobre. To bol taký útek, vieš, pred tou realitou, že čo všetko sa deje, aké máš problémy a vtedy to nemusíš riešiť jednoducho. A nechcelo sa mi ísť spať. Už som šiel spať iba vtedy, keď už naozaj som mal takú potrebu, že viem, že, že už musím aspoň troška. A aj z biologického hľadiska je obrovský problém, keď malo spíš a nie to ešte, keď máš aj nejaké problémy. Hej? Mm -hmm. a, a to pracovní tempo, ktoré si v minulosti měl, tak Uh, máš ho i dnes, nebo budeš ho chtít mít někdy i v budoucnu, případně uh, říká, nebo si naopak myslíš, že už raději to tempo dát lehčí, aby si dlouhodobě vydržel. Uh -huh. uh, existuje jeden taký uh, podcast takých uh, uh, ľudí, čo robia zdravú stravu uh, v Čechách a oni uh -huh. hovoria tak, že zdravie áno, ale s rozumem. <laughs> Čiže aj, aj tu by som tak povedal, že a to tempo sa dá zvládnuť, ak si na ňo dostatočne dobre pripravený. Ale treba si to nakrokovať. Treba mať nejakú štruktúru, aby si sa opäť nedostal do tých problémov, ako boli. Lebo teraz mám opäť energiu. Nasal som strašne veľa pozitívnej energie. Spoznal som neskutočne veľa dobrých ľudí, ktorí mi pomáhajú s uh, jednou vecou, ktorú som rozbehol. A už teraz vidím, že existuje určité nebezpečenstvo, že si nedám pozor a opäť uh, tú energiu, ktorú vydávam vonku, nemusím zvládnuť spracovať. Jednoduchšie je to už ale teraz kvôli tomu, lebo som si to predtým prežil, takže už sa snažím žiť v takej rovnováhe. A v čem je to nebezpečí? to nebezpečie je to, že narušíš tú takú životnú rovnováhu. Vieš, súkromný život a pracovný život by nemali ísť na úkor jeden druhého. Musia tam byť nejaké protipóly, ne nejaké rovnováhy. Ako náhle z tej domácnosti uberáš a dávaš to do podnikania dlhodobo, teraz nehovorím krátkodobo, ale dlhodobo, tak sa to odrazí na vzťahoch doma a opäť môže človek byť unavený tak, ako bol predtým. Ak je to naopak, tak zase ti môžu chýbať určité výsledky, ktoré si očakával a problémy z práce začneš prinášať domov, lebo zase príliš veľa času tráviš napríklad s rodinou a nevenuješ sa tej práci, ako máš. Hej, čiže, čiže tak nejako. Uh -huh. uh, miel si, když ste měli tie finanční problémy, miel si i situácii, že ste veľmi sa museli třeba uskromňovať ve veciach, ktoré ste nakupovali, jídlo? Nikdy som sa nenaučil tak šetriť, ako za posledný rok. <laughs> to, vieš, to je, uh, prídeš dneska do obchodu, hej, alebo, alebo taký základ šetrenia, ako by mala fungovať uh, dobrá, uh, dobrá rodina, hej, tie zdravé rodinné financie. Nemíňať peniaze na nezmysly. Ak tých peniazí máš veľa, tak napríklad chceš doprať dieťaťu, tu kúpiš hračku, hen kúpiš hračku, tam ideš, tam ideš. Je dobré, ak sú peniaze miniané na veci, ktoré miluješ, ktoré ti vytvárajú rôzne krásne zažitky, ku ktorým sa vieš vrátiť. Napríklad výlet, alebo nejaká dovolenka s rodinou, spoločné veci zažité a tak ďalej. Ale ak napríklad miniaš tie peniaze len na to, aby si tomu dieťaťu kúpil hračku, Jednak, že miniaš ich na nezmysle a druhá vec, ešte aj vo výchove tomu dieťaťu škodíš, lebo ho neučíš, tej disciplíne a tomu, že nie všetko, o čo si pípne, tak musí dostať. A v podstate ten život tak fungoval dovtedy, kým tie peniaze boli. Mieniali sme na rôzne veci. Hej, proste tu kavička, tam kavička, tu obed. Ale keď sa dostaneš do takejto situácie, zrazu prídeš na to, že ona naozaj je lepšie si naváriť na 3-4 dní dopredu. A keď do toho obchodu, už opäť pozeráš po tých zľavách, čo predtým si nepozeral, koľko veci stoja. Proste si chcel, tak si si to kúpil. Hej, čiže uh, najväčšia asi taká kríza bola, keď um, keď som sa dostal do tých problémov, začali s tým troška aj také uh, mentálne problémy, taká, taká vyčerpanú. Strašne som pribral. Nedokázal som sa obliecť do svojich starých šiat. Ale to je sranda, že nielen, že sa nevieš obliecť do nových šiat, ale ty nemáš peniaze na to, aby si si kúpil nové rifle. A potom trpíš, vieš, lebo jednak sa musíš obliecť, stiahnuť ten opasok, musíš niekde sadnúť do auta, cestovať na nejaké školenia alebo na nejaké sústredenie a tá cesta je pre teba utrpenie aj chodenie po vonku je pre teba utrpenie čiže ty nechceš ísť von aby ťa ľudia videli, máš spravený oblek na mieru, do ktorého sa ty nevieš mesti ty cítiš ako tie gombíky sa napínajú a máš byť na spoločnej fotke so svojimi kolegami a všetci sa smejete akože usmievate do fotoaparátu a ja sa usmievam, ale ten môj úsmev nie je uprímny Vieš, a to všetko so všetkým sa spája proste hmm. Kolik si skúpil obleku? Uh, dva, dva obleky na mieru a dva také sety na mieru a niekoľko topánok teraz nespočítam ne presne páry, že koľko, ale sme sa smiali, že mám viacej topánok ako moja žena a, a kabat na mieru do kopy to bolo niekoľko tisíc eur určite uh -huh. ale pozitívum je, že už sa do nich zmestím <laughs> hmm. Tak ja mám, okay, také mám obleky na míru, ale naštěstí som si do nich celú dobu vždycky vešel uh -huh. a používam ich poměrně často, takže ano. Ono, mám uvedi... odůvodnění, že to potrebuje doopravdy reálne uh -huh. Uh -huh. Ono, vieš čo uh, ja som si tak uvedomil, že naozaj začína byť veľký problém keď moja mamka sa mi začala smiať, že mám veľké brúško. Vieš, ona nepovedala mi rovno, že si tlstý, Andrej, že presne sa napchávať, lebo ona nevedela, čo sa deje. Hej, možno uh -huh. si myslela, že som len dobre vypapaný z domova, uh -huh. ale to bolo všetko zo stresu, málo pohybu a tak ďalej. A mám jednu fotku so synom, kde je vyložený na kuchynskej linke a ja som opretý o tú linku. A teraz si predstav, že chlap, ktorý mal 75 kg, má zrazu 85 10 kg pribratých v podstate len na váhe a ty vidíš, ako to brucho je opreté alebo položené, lepšie povedané, na tej linke. Vtedy som si povedal, že Andrej, vyzeráš hrozne. Jedna z vecí, čo mi pomohla zvládnuť tú nejakú mentálnu vyčerpanosť, bolo to, že som začal cvičiť. Aj keď som bol, alebo mal som problémy s peniazmi, tak som si zaplatil trénera, pretože aspoň som sa mu mohol vykecať, a druhá vec je, že som aspoň niečo robil pre svoje zdravie. To bola jedna z vecí, kedy sa začalo lámať to, že, že som nešťastný, aspoň do nejakej aktivity. A tá aktivita ale veľmi pomaly naštartovala ďalšie aktivity s to všetkou pomocou, o ktorej som ti povedal. Mm. No a to samozrejme ešte, možno, že by si sa ma to aj sám opýtal, ale jedna vec je, ako vyzeráš, druhá vec je, ako cítiš sa, že potrebuješ niekde pobehnúť a ty nevládzeš a cítiš, ako ti skáče to brucho, to je veľmi nepríjemné. Začínaš cítiť, ako ti skáču prsia. Vieš, to dovtedy som nezažil a ono je to bolestivé. A, a druhá vec je, ale keď sa tak cítiš, tak to vyzeráš. aký si potom doma, vieš, v tom, v tom vzťahu, s partnerkou alebo s manželkou a tak ďalej. Čo teba môže očakávať, aký, aký si chlap? Vieš, hmm. možno pre niekoho je to také tabu, hej? že nebavme sa o vecia, ktoré, ktoré vychádzajú napríklad zo spálne, ale ty vtedy nemáš chuť, nechceš. Uh, to sú problémy, ktoré, ktoré kazia aj tvoj vzťah vnútorný, to nie je len o peniazoch. Nie je to len o tom, ako vyzeráš pred ľuďmi. Ani o tom, že tvoje sebavedomie je úplne rozdrvené a nevieš, ako sa z toho dostať. Ale začína kvôli tomu trpieť aj tvoja rodina. Aj, aj základné potreby tie partnerské začínajú trpieť. Hej? Čiže to je cyklus toľkých problémov, ktoré zrazu máš začať riešiť, že už to potom nie je len o tých peniazoch. Peniaze seš, sú len spúšťač. Seš v stavu, že třeba... Nebo bol si v stavu, že třeba ešte to tvoja rodina nevedela, aké máš starosti, tvoja žena na tebe bola milá, příjemná a ty si si říkal, e, ja si to nezaslúžim, pretože mám takovéhle problémy a ona o tom neví. Presne tak. To začnú obrovské vyčítky potom. Lebo máš pocit, alebo nie že pocit, každý chlap by mal byť chlap. Hm. Vieš, A ty zrazu tým chlapom nie si. Oni to možno ešte nevedia, ale ty to vieš. A pomaličky sa to nedá zakrývať. Ja si pamätám teraz jedno stretnutie, keď som bol v prate za kolegom, môj veľmi dobrý kamarát. A ja som to vedel pomerne dobre zakrývať. Hej, že veľa som sa usmieval, bavil som sa. Ja keď som prišiel medzi ľudí, tak som prepol na extroverta. Ako náhle som bol sám doma, bol som introvert. Zavrel som sa do izby a bol som sám zavretý medzi štyroma stenami. Hej, proste buchlo 9 hodín a to bolo pravidlo, že bude kľud, ja už chcem byť sám. Opäť, na úkor rodiny. Hej? A tam v tom poprade, takisto, kým sme sa bavili normálne, všetko bolo OK. A zrazu, a neviem, jak sa to stalo, neviem ani, koľko bolo ticho, ale kamarát sa ma pýta, Andrej, čo ti je? A ty, keď si nedáš pozor, tak tú masku nedokážeš udržať stále. A zrazu si začali ľudia všímať, a ja som už aj cítil, že už nemám energiu to zakrývať ďalej. A keď som už nemal energiu a nedal som si pozor, tak tú mimiku tváre neoklámeš. To je okamžite vidno, že máš problém. Hmm. Um, ja organizujú súči Zlatá minca od roku 2005. Hmm. A um, měl som problém, ktorý pro mňa bol strašne dlho neřešiteľný a ktorý spočíval v tom, že... Ja som um, třeba už veľmi před mnoha lety měl představu, že budu dělat nějaké rozhovory o financích, o ekonomice. A tehdy mi někdo položil otázku, a jak zabezpečíš, aby se na to lidé dívali. No, mm -hmm. Ja som Já jsem nevěděl. A tehdy byla jediná cesta, která mě napadla, že prostě zaplatím si reklamu, že počet vidění mm -hmm. a v médiích nebo na Google. A, ale nic jiného mě nenapadlo. A když jsem chtěl, aby se komunikovala jako zlatá minca, tak jediná cesta byla zaplatit v médiích, což jsem nějakou dobu zkoušel. Na jedné straně dáváš, získáváš od partneru peníze, potom to dáváš ty samé peníze do médií, je to takový průtokový ohřívač, vlastně na tom nezískáváš nic. No a já jsem neviděl světlo na konci tunelu a když to takhle děláš 5-10 let, začneš být unavený. Začal jsem mm -hmm. z toho byť unavený, Nevěděl jsem, co s tím dělat. Takže nakonec to dopadlo tak, že se zlatá mince několik let nerealizovala, kvůli tomu, že já jsem nevěděl, co s tím. Mm -hmm. A když jsem se rozhodl, že dobře, tak vytvořím nějaké sociální sítě. Trvalo mi to dva roky vybudovať sociální sítě. Dva roky jsou než dva roky, co som odeříjel první video. A postupně jsem dosáhl toho, že ta videa začala mít nějakou sledovanost a v podstatě nyní mají už poměrně relevantní výlet. Uh -huh. Ale byly to dva roky, kde mě živila manželka. Uh -huh. A přiznat manželce, jak na tom sem, a říct jí, že já něco zkusím. Věř mi. Nevím, jak to dopadne. Teda, věřím, že to dopadne dobře, ale ona to samozřejmě nemůže vědět. Ale nakonec to trvalo ještě déle, než jsem si myslel, že to bude trvat. Mm -hmm. A dnes už uh, zase už mě nemusí živit. No. Už jsem schopen vydělat peníze, už jsem se od toho dna také odrazil. Ale tohle co říkáš do značné míry znám hodně dobře. Proto i tak jsem zareagoval s tím, že jestli si měl dobré spaní, protože já jsem a několik let měl problém usnout. Mm -hmm. V noci. Člověk se lehne do postele a najednou si tě začnou honit hlavou všechny ty starosti, které si v průběhu dne, protože seš solární živočich a měl si slunce, dokázal odehnat, ale prostě nastoupí noc a ty ležíš eh, poslední nespící člověk ve tvé rodině a honí se ti hlavou nepříjemné myšlenky a díky němu nemůžeš usnout. Ano. A potom díky takovýmhle myšlenkám usneš pozdě, a, a nespíš dosť, takže ďalší deň zase za moc nestojíš. Mm -hmm. Je to začarovaný kruh. Áno. A keď náhodou príde víkend, že už vieš, že nemusíš uh, ísť do práce, tak uh, spíš pol dňa a opäť sa tej rodine nevenuješ. Já jsem zase neměl problém se věnovat rodině, protože já jsem trochu jiný člověk v tomto, než ty každý sme iný. Mm -hmm. Ale to, jak jsem se třeba zeptal na to, jestli si neměl pocit, že si to nezasloužíš, tak tohle to se mi stávalo také. Mm -hmm. A nejtěžší bylo, když jsem poprvé se s někým bavil a měl jsem vyslovit, že mě déle než dva roky živila manželka. Mm -hmm. A mezi tím jsem to už řekl více lidem, takže dnes to takto do vysílání řeknu normálně. Teda ne normálně, ale mm -hmm. prostě vyslovím to. Ale vím, jak to bylo těžké poprvé vůbec být schopen to vyslovit. A na druhou stranu, když jsem to už jednou vyslovil, tak jsem se cítil, že jsem to dokázal něco překonat. Ano. Mhm. Mm a ma, když si potom začal ty sám nieco a začal si sa odrážať od toho dna, cítil si sa fajn? No veľmi dobre som sa cítil presne v tej situácii, ktorú si ty popísal, že nielen, že si to človek prizná, ale dokáže to povedať nahlas. Aj keď na začiatku to bolo možno len uh, voči žene, ale mohli sme sa aspoň začať rozprávať a začať nejak plánovať najbližšie kroky, čo budeme robiť, aby sme to zvládli, aj keď to trvalo dlho, mm. ale, ale s jej veľkou pomocou, odhodlaním a vypetím všech, všetkých síl, lebo to nielen boli moje problémy, ktoré mne robili zle, ale tak isto to bolo veľmi vyčerpávajúce aj pre ňu. Mm. Tak sme to nakoniec nejakým spôsobom zvládli a dneska je to už lepšie. Hej. Ale najlepšie som sa cítil, a preto aj, aj keď nás možno pozera niekto, alebo bude nás známu pozerať niekto, kto má takýto problém a premýšľa, ako to celé vyriešiť, ak uh, je pred vami jednoduché riešenie, ako som mal ja, predať to auto napríklad, tak ho predajte. Netreba čakať, ja som s tým otáľal štvrť roka, odkedy som vôbec začal premýšľať nad tým, že by som ho predal. Si vezmi, že tri mesiace premýšľať nad tým. Tri dni stačili na to, aby, aby som sa s tým emotívne vysporiadal a vtedy som si vlastne uvedomil, že je to skvelý pocit. Ja som to auto predal, mal som na účte zrazu niekoľko desiatok tisíc, bol to skvelý pocit. Ešte lepší pocit bol, keď zo dňa na deň som mohol vrátiť dlhy napríklad voči sestre ktoré som mal od nej požičané peniaze a tak ďalej a tak ďalej, lebo ty sa dostávaš do situácie, kedy, kedy dlhy vykrývaš dlhmi a tak ďalej, alebo niekde ne, nezvládaš, alebo nestíhaš platiť a zrazu tie peniaze boli. To je jedno, že koľko ti ostalo na účte, ale zmizli dlhy. To bolo také oslobodenie sa od problémov, že zrazu máš energiu začať robiť niečo dobré a užitočné a začať myslieť pozitívne. Lebo myslieť pozitívne v momente, kedy máš finančné problémy, je veľmi ťažké. Veď finančné problémy ti kazia atmosféru doma, kazia všetko. Oni veď, nežijeme pre peniaze. Peniaze sú len prostredú na to, aby nám pomáhali splniť si naše sny. Veď, a ty máš ten život len jeden. A veľmi šikovné sú v tomto deti. Deti snívajú neustále, majú kopec nápadov, niekedy nám to príde až smiešne, že zase s niečím prišiel, alebo skúšajú a tak ďalej. A keď zrazu sa staneš dospelým, tak uh, nejako tie povinnosti, tá práca a tak ďalej spôsobia to, že prestaneš snívať. Že jednoducho hmm. si povieš, že na toto mám čas, toto zatiaľ je odkladáš to a tak ďalej. Ale keď nemáš svoje sny, tak na čo sa máš tešiť? Ako aký zmysel má istým životom, keď napríklad žiješ len preto, aby si urobil spokojnú napríklad svoju rodinu. Hej? A vo výsledku ani tu potom nerobíš spokojnú, keď máš tie finančné problémy. Ale ak ty si dokážeš splniť aj to, čo ťa robí šťastným a tie peniaze ti tomu dopomôžu, že nie si ich otrokom, ale práve naopak, tie peniaze ti pomáhajú na dosiahnutie týchto cieľov, tak si o mnoho spokojnejší, robíš šťastného seba, keď si šťastný ty a máš sám seba rád, tak robíš radosť aj svoju okolí, svojej rodine a pretváraš to okolie na lepšie okolie. Ale ak si vo finančných problémoch nemáš energiu na to toto robiť. Hmm. A ten život a... je dosť smutný potom. Indikovalo si kolem sebe i další lidi. ktorí mají. Po... ktorí sú v podobnej situácii, ako som si bol ty? Uh, vieš čo, mm. Jedného by som možno dokázal identifikovať. Uh, ale ten, tí na tom neboli až tak zle, to je pravda. A s niektorými vecami som im pomohol, lebo už som, už som mal aj nejakú svoju skúsenosť. Ale skôr, čo sa mi teraz stáva, je to, že stretávam ľudí, uh, ktorí mi pomáhajú, teraz na, na, tom jednom projekte. Ty o ňom vieš, ale tak nie sme tu o tom, aby sme o ňom deláme, rozprávali. Ďaláme oba dva finanční gramotnosť, aby mieli ľudia ano, trochu postavu, tak. A strašne veľa ľudí sa rozhodlo mi s týmto pomôcť. A oni sa rozhodli na základe toho, že som sa nebal povedať ten svoj príbeh a že ten projekt finančnej gramotnosti rozbieham práve na základe toho môjho príbehu. Že keď som sa dostal do problémov, tak ako ťažké bolo z nich sa dostať von a keď ja, ktorý som robil s peniazmi, s financiami, som dokázal sa dostať do takého stavu, tak aká je šanca, že sa do toho dostane niekto, kto tomu absolútne nerozumie. Lebo pre finančného sprostredkovateľa je veľmi jednoduché uvrhnúť klienta do dlhu. Vieš, je, je jednoduché vybaviť hypotéku, vybaviť úver. Ale ty si tu aj od toho, aby si tomu človeku pomohol zvládnuť ten úver, splatiť. Aby si ho pripravil na veci, aby to dokázal urobiť. A v podstate, keď to nedokážeš ty sám voči sebe, ako to dokážeš voči tým klientom, ktorých máš? A že ich nie je málo. Mm. Vieš, čiže... Máš pocit, třeba, když si mm, máš klienty, tak máš pocit nejak, klienti, že při te, v tej situácii v jaké že mm, vyložením hrozí dostať sa do niečoho podobného ako tobě, no... Že někteří ľudia idú do rizikových třeba hypoték. Ja si to nemyslím, ja som o tom presvedčený. Máme za sebou obdobie lacných hypoték. Takže my sme jeden z najzadlženejších národov v Európe. Ale v úvodzovkách sme aj jeden z najbohatších národov v Európe. Vezmi si, aký máme vozový park pod nehnuteľnosťami, ktoré vyše 80 teraz neviem, aká je presná štatistika, ale vyše 80% máme v osobnom vlastníctve. To nemajú ani Nemci. A kto má známych kamarátov, ktorí žijú v Nemecku, tak vedia potom, o čom hovorím. A teraz viezmi, mi, že veľa z tých nehnuteľností sa nakúpilo za veľmi nízke úrokové sadzby. Ja mám klientov, ktorí majú úroky 0,4, 0,7 a dnes platia takmer tisíc eur na hypotékach. To znamená, že majú obrovské hypotekárne dlhy na sebe. Čo bude s nimi po troch rokoch, po piatich rokoch, keď skončí fixácia a nebudú pripravení na to, aby túto situáciu zvládli, pretože ja som im napríklad v tomto nevedel poradiť. A nevedel som im to dať do poriadku, pretože sám som nechápal, čo sa môže stať s tými peniazmi. Dneska tomu už rozumiem, lebo som si tým prešiel. A preto, keď sa stretávam aj so svojimi starými klientami, ale aj s novými, tak sa bavíme o tej finančnej gramotnosti, hovorím im o svojom príbehu, aby dokázali sa nejako vžiť do tej situácie, že čo im hrozí. Čiže toto si myslím, že je obrovská výzva pre všetkých nás, ktorí pracujú s financiami, aby sme pomohli tým klientom to zvládnuť. Pretože teraz si predstav tú situáciu, že prejde 30 rokov, na ktoré sú tie úvery viazané. Po 30 rokoch budú Slováci, podľa mňa, najbohatší národ v Európe, alebo jeden z najbohatších. Budú to ľudia bez dlhov, ale s nehnuteľnosťami. A nehnuteľnosť bude vždycky aktívum, dobre aktívum. Čiže a teraz si predstav, že ľudia zrazu nebudú platiť za nehnuteľnosti, a budú môcť napríklad viaci si dovoliť investovať či už do zlata, či do akcií, či do kryptomien. Po, kto čo má rád. A zrazu prídeme na to, že my sme celkom bohatý národ. A možno to je také ako nieco nie, pozitívneho nevz... na závere. kvázi. Áno, tak. áno, ale ja teraz nechcem zachádzať akože do politiky, ale jeden politik svojho času povedal, že taká vynimočná vlastnosť Slováko je to, že dokážeme prežiť aj z mala. V tej dobe to bolo uražlivé. A ja si myslím, že stále je to uražlivé, ale čo dokážeme urobiť potom, keď budeme mať veľa? A je tu opäť ďalšie nebezpečenstvo. Zrazu začneme byť bohatí, začneme mať veľa. Čo s tými peniazmi urobíme? keď zrazu ten štandard sa naozaj takto zvýšiť. Dopadneme, ako dopadol Andrej, lebo sa nebudeme vedieť v mesti do kože. A my si, to... že chceme drahé auto? Chceme drahé auto, treba mi drahý oblek, ktorý mi reálne netreba. Potrebujem novú Gucci kabelku, pretože aj suseda má Gucci kabelku, alebo moja šéfka má Gucci kabelku a budeme chodiť na zbytočne drahé dovolenky len preto, lebo aj kolega sused išiel, nie preto, že ja tam idem, aby som si oddychol a chcem byť šťastný s rodinou. A spadneme do toho cyklu opäť nejakého konformného života a veľmi konzumného života. Miesto toho, aby sme boli disciplinovaní a naučili sa pracovať s peniazmi. Lebo keď už vieme pracovať s tými peniazmi, ktoré dnes máme, a vieme sa pripravovať na to, že tých peňazí budeme mať v budúcnosti viacej, tak môžeme byť spokojní ľudia potom. Hmm. Uh, nedávno, no, na začátku tohoto roku som měl rozhovor s specialistkou na Tomáše Baťu, ktorá uh -huh. která hovořila o tom, jak co radil Tomáš Baťa svým zaměstnancům. A on hovořil, že klidně, když chcete nějakou drahou věc, tak si ji kupte, ale kupte si ji proto, protože pro vám to osobně udělá radost. Nekupujte si nic proto, abyste udělali dojem na ostatní lidi. Ano. To je takový ten citát, že lidé utrácí peníze, ktoré nemajú, aby si kúpili veci, ktoré nechtějí, aby vytvořili dojem na ľudí, ktoré nemajú rádi. Áno, áno, my strašne veľa dáme na to, kto si čo myslí. Hmm. A najlepšie riešenie ako z toho vonku je prestať pozerať na to, kto si čo myslí. Akože, znie to strašne jednoducho, že? Ale, ale nie je to tak jednoduché. Ja som náhodou človek, ktorý sa nestará, co si kdo myslí. Hmm. Dúkazem čehož je Například, že som jsem... Mm. Na doma takové nějaké tepláky, které bych nosil. chodou okolností dcera přišla uh, nedávno představit asi po více než 3 letech svého přítele, se kterým je, uh, do té doby jsme ho neviděli. Mm -hmm. A já jsem potřeboval ty nové tepláky. Tak jsem zašel do uh, trekkingového obchodu. Jestli nemají nějaké takové slušně vypadající tepláky, tak našli uh, takové lezecké kalhoty a oni byli žlutí. Já mám rád zářivé jasné barvy, tak jsem mm -hmm. si já jsem kalho ten růžový ko žlutý kopím, protože se líbí. Ale ještě tam měly jedné a to byly červený. A to jsem musel smát v kabince, protože jsem zkusili ty červený. A říkal som si, co by si ten kluk pomyslel, jak kdyby mě viděl v těchto červených kalhotech. Čili mm -hmm. já jsem člověk, který skoro okolností se příliš nestará o, o to, co si kdo myslí, nebo uh, kupuju si reálně věci, které se líbí mne. Takové. Áno. Proste žluté kalhoty asi není úplne nieco standardního. Ale na druhou stranu, keďže som budem s modrou košili, tak vypadám ako ukrajinská vlajka a môžem s tým chodiť i po venku, čo <sík> ešte občas dělám. Áno, áno, áno. Ale keď už o tom hovoríš, tak opäť je to niečo, čo máme spoločné, pretože môj prvý oblek na mieru bol čisto červený. <sík> a moje auto, ktoré som si kúpil vysnívané, bolo hmm. tiež červené. Ja oh. milujem červenú farbu. Oh. že ja som sa tak smial, že som si kúpil auto ku obleku a oblek ku autu, vieš. <laughs> Takže, a tiež som sa nestaral o to, čo si ľudia myslia, lebo nie je to sranda v červenej farbe niekam prísť. He, je to také, keby sme žili v Taliansku, nikto to neriešil, lebo oni sú takí proste. Ale na Slovensku chod niekde, my sme konzervatívna krajina a choď v červenom, to už na to musíš byť vyzerala osobnosť, musíš teba vyžarovať proste, uh, že že ten oblek, ktorý máš na sebe, že si ho zaslúžiš. Lebo veľa krát ľudia povedia, že šaty robia človeka, ale aj človek robí šaty. Nie je jedno, čo si oblečieš. Dá na seba oblek a ľudia sa pozrú na teba a je im smiešno, lebo vedia, že ten oblek nieže na teba nepasuje. On môže byť presne na centimetr na teba urobený u krajčíra, ale jednoducho ten, nie si dozreli na to, aby si sa do toho obleku do, mohol obliecť. A naopak, niektorí ľudia si môžu obliecť aj čisto biely oblek a ísť na jednanie s nejakými veľkými podnikateľmi a nikto to nerieši. Pretože ten človek, keď otvorí dvere, tak proste otvoril to pán alebo pani v bielom a jednoducho to je taká sila, že až. To som ešte chtěl k tomu na začátku, čo si říkal, že lidé sú, nejst... nebyl si pripravený na to mít ty peníze. Áno. Ono je občas v živote lepší, Když mm, nové věci přichází po malých dávkách. Určitě. Protože eh, jednak se na ně lépe zvykneš, ale máš i možnost se z nich radovat. Můžeš mm -hmm. se radovat z takové potomosti, jako jsou růžové kalhoty. které nosíš doma v zásadě málo kdo jiný v tom vidí, ale jako prostě těší tě to. Mm -hmm. Takže a, a, a když by si měl takovýchhle věci najednou třeba 20. Mm -hmm. tak uh, potom to nestíháš třeba a nestíháš se z toho dostatečně radovat. A když už máš ty peníze utratit, tak je lepší, když si to prostě rozdávkuješ v horizontu více let mm -hmm. a, a, budeš mít dlouhodobou radost. Ano, ano rozumím, dost dobře tomu, že prostě člověk začne jedno vydělávat víc, než na co byl připravený. Presne tak. No a teraz, keď to troška otočíme, hej, mm -hmm. že milí rodičia, keď všetko kúpime svojim deťom. Nie je to to isté? Vieš, že tá finančná gramotnosť, ktorú obaja robíme, že to nie je len vzdelávací prvok nejaký, že ukážeme ľuďom, ako si nastaviť rodinný rozpočet, ako ho ochrániť, ako budovať bohatstvo a tak ďalej. Ale aj ten výchovný rozmer je tam obrovský. Výchovný, sociálny, búrať možno nejaké stereotypy. Vieš, lebo tých stereotypov máme strašne veľa na okolo. Uh, a necháme sa nimi častokrát riadiť. Ale ak sa nájde dostatok ľudí, ktorí dokážu ísť s kožou na trh, možno ako my dneska dvaja, že sme dokázali rozprávať o tých svojich problémoch, koľkým ľuďom to dodá odvahu prestať riešiť to, čo si myslí niekto druhý, prestať súdiť iných ľudí. Mňa napríklad v posledné obdobie, ten posledný rok naučil to, že kým nie si v koži iného človeka, nesúď ho lebo nevieš, čím si prechádza, nevieš, prečo tak reaguje, prečo si to myslí, uh, o mnoho ľahšie sa ti žije potom, keď tých ľudí nesúdiš. Ale práve naopak, keď sa ich snažíš pochopiť. Nie každý sa s tebou o tom chce rozprávať prirodzene, uh -huh. ale sú ľudia, ktorých keď sa opýtaš, prečo si takto reagoval, lebo tomu nerozumiem, tak uh, sú možno niekedy až veľmi krát prekvapení, že o mňa sa niekto zaujíma a uh -huh. zrazu prídeš na to, že ten človek je úplne super. Vieš, a že si máte čo dať do toho života. Ale opäť je to o tých stereotypoch. Ja sa nebudem starať o toho, nebudem sa zaujímať o toho, ale aj tak na konci dňa riešim to, čo si ten druhý myslí o mne. Vieš, yeah. že, že proste... Si myslím, ak my, ľudia, čo pracujeme o financiách, máme odozdať nejaké posolstvo tým ľuďom, ktorí možno ešte len začínajú tú cestu, ako, ako sme si my prešli, že vnímajú možno pod dnešku už nejaké indicie, že aha, už sa dostávam do problému, robím rovnaké chyby, ako robil Andrej, alebo už som na kraji možno toho krachu, alebo už som v tej situácii, keď je to naozaj veľmi zlé, vždycky je nejaká cesta von. Ale opäť je tu ten stereotyp. Čo na to povedia druhý? kašli na to, čo, čo povie ten druhý človek. Proste postav sa, náber zvýšky tej energie, tej sily a choď aspoň za tými najbližšími a povedz, mám problém. Ja nemám, nemám rád osobne jedno, jedno slovní spojenie a to slovní spojenie zní urobiť niečo, ako sa patrí. Mm -hmm. Pretože, když niekto takto řekne, tak to je takové, že Uh, a veľmi velmi konzervativní, že prostě ta věc tak to musí být a uh -huh. je to jediné správné řešení a prostě uh, je to očekávání, které od nás ostatní mají a které by sme měli splňovat za každou cenu. Ano. Uh, co se týká dětí, tak uh, například uh, můj názor dlouhodobý v tom, že koupit dítěti něco, Ja uh, já mám rád věci, které hodně vydrží. Uh -huh které jsou i dražší než jiné věci, ale uh, koupit dítěti bundu, kterou bude moc nosit celé své dospívání a příliš se na něm nerozpadne. Ano. A, vydrží ano. to prostě. A nemusíš kopovat těch bund víc. Uh -huh. uh -huh. Proste kúpiť uh, koupit uh, boty, které mu hodně dlouho vydrží pokud se vložně nerozpadnou podrážky. Ano, ano. A tak dále, prostě uh, rád kupuju velice odolné věci. Ano, Ako naše babky hovorí Váli, že že nie som tak bohatá, aby, aby som si, si mohla do... kúpovať lacné veci. No. Tak, přesne. Um, um, myslíš si, že je v našej spoločnosti hodne rozšírené to, co si ty zažil a co zažívajú ešte i ostatní? Že sa ľudia, um, že ľudia príliš bezhlavie nakopujú? Určite. Určite. A možno najviac je to vidno práve v tomto období. Alebo možno, keď sú nejaké... Viešte, Black Friday a podobne, keď sa človek ide zblázniť, lebo na vianoce musím kupovať niečo, je veľmi smutné, ak napríklad na derčeky na vianoce si človek berie úver. Hmm. Osobne takého nepoznám. čiže je to asi také šťastie moje, ale, ale viem, že veľa ľudí sa takýchto nájde a je smutné, keď kvôli tomu, aby si spôsobil radosť niekomu druhému, tak tú svoju práve naopak znižuješ tým, že sa uvrhneš do nejakého zbytočného dlhu. Je najjednoduchšie riešenie je prísť, sadnúť si doma a porozprávať sa jednoducho. Nemáme na to, aby sme mali drahé Vianoce. Práve možno v tomto období by bolo dobre, keby ľudia sa nad tým zamysleli, že tie Vianoce nie sú o darčekoch, že sú o tom, že stravíme ten čas s tými milovanými, odozdáme sa im, nebudeme riešiť rôzne problémy a tak ďalej. A nie je to o tom, či máš pod tým stromčekom 20 alebo 30 darčekov. Veď niekedy ľudia ich nemali. Dneska, keď sa niekto sťažuje, aké je ťažká doba, tak si poviem, že fúha, keď budete niekedy v meste Kežmarok, oni tam majú, majú hrad a nedaleko hradu na námestí majú jeden dom a tam je tabuľa jedného slovenského basníka, ju si nespomene meno. Ten človek sa narodil v dobe, kedy prežil rozpad rakúsko Horska, zjednocovanie Československa po prvej svetovej vojne, veľkú hospodárskú krízu, druhú svetovú vojnu zažil ešte 68. rok a až potom zomrel. Ten človek sa nedožil našej doby. Ak tento človek by sa stiažoval, že žil ťažkú dobu, neistú dobu, tak by som povedal, že má na to právo. Ale ak my sa dneska stiažujeme a máme všetkého dostatok, možno by len stačilo sa zamyslieť nad tým, že či naozaj ten konzumný život nie je až príliš veľký, či neriešime až príliš veľa, aké sú trendy, a názory tých iných ľudí, lebo niekto niečo povedal, tak ja by som to mal mať tiež. A keď si takto sadne rodina spolu a príde na to, že naozaj ten najväčší dar pod stromček je to, že si môžete spolu dať čalada alebo rybu na Vianoce a sa spolu smejete a máte krásne zažitky, tak to stojí za všetky darčeky, ktoré tam sú. A nestojí to za to, aby si z toho mal problém. Takže na tvoju otázku, áno, veľa ľudí toto zažíva počas celého roka. A najviac to budú zažívať asi ľudia teraz práve pred sviatkami, lebo každý bude chcieť niekomu niečo dopriať a na svoj úkor. Hmm. V 80 a 90 -tých letech jeden režisér dělal animované filmy, patrí mezi nejlepší na svete roční animácie. Se, Menuje sa Hayao Miyazaki, ktorý mm -hmm. dnes žije. A jeho nejslavnější film Cesta do fantazie dostalo to i Oscara za animovaný film, tak uh, po mnoha letech uh, přiznali, že některé prvky, které v tom uh, filmu byly, popisovaly určitou uh, nenasytnost tehdejší japonské společnosti. Oni tím prošli už skoro před 30 lety. Už v té době, co se to takto kritizovalo. My se tím začínáme zabývat až uh, v posledním čase, takže máme určito, určité spoždenia a doufám, že se nám podaří zvládnout tady ty problémy taky a uspět. Mm -hmm. A držím balce, aby se nám stalo to, co si říkal uh, v průběhu své řeči, že až uh, toto všechno splatíme, tak budeme patřit mezi ty nejbohatší. Pokud tedy nedostaneme nějaký geniální nápad, že potřebujeme všichni okamžitě velice drahé auto. Áno, tak <hávajú> asi. já mám jednu... Uh, Kamarádku, která je přes 70 let, protože já tancujem a ona také tancuje mm -hmm. v Rakousku. A ta má dům, kde, který se zařídila když si s manželem a je velice velký. Manžel ji zemřel, takže ona teď některé části pronajímá. Mm -hmm. No, a tá dnes nedávno na stará kolena popisovala, jak se jde zadlužit ještě na následujících asi 10 nebo 15 let, nebo za 90 tisíc euro potřebuje kupit fotovoltaiku. Uhum. a aby to nainstalovali aby měla jistotu, že vždycky bude mít elektrickou energii. Takže je zajímavé, že i prostě takto lidé na stará kolena, ale ona má prostě odůvodnění, proč to dělá. Ano. To dokáží zadlužit, ale uh, přejme tedy Slovensku, aby uh, bylo úspěšné v tom, jak do budoucna budeme svoji finanční situaci zvládat. Určitě. A nejen Slovensku. Viem si představit, že ke toto zvládneme spoločnými silami, môžeme byť konečne taky priekompníci že z tejto krajiny môže výjsť niečo veľmi pozitívne aj pre iné krajiny, ktoré sa potýkajú s takýmito problémami. Dobře, a to je, myslím, takové velice super poslední slovo. Takže ďakujem. Andrej Jurč byl dneska mým hostem. Super, I Kdo jste dosledovali krásne. až sem, tak prosím, sdílejte ten, tuto diskuzi, linkujte ji, bude to užitečné. Mějte hezký večer, ahojte. Majte sa krásne všetci.